V minulom videu som slúbil, že ak dáte lajky a odbery, hlavne komentáre, takže napísali ste komentáre, tak urobím niečo o leveli 1. Robil som o leveli 0 a teraz budem hovoriť o leveli 1. Sú to ako keby nejaké také podzemné garáže, kde na zemi sú mláky s vodou. V leveli sa náhodne objavujú veci. A jo, ešte tam občas zhasnú svetla. A ako je už Backrooms zvykom, ste úplne prdeli, keď sa zhasnú. No a keď sa zhasne, tak ako inak sa objavia entity. Jo, a keď sa zhasne, tak že vraj tam proste z ničoho nič miznú zásoby. Jo, a tým entitám strašne vadí svetlo. Takže ak máte baterku, tak ste safe. No a keď nechcete, aby vám zmizli veci, ako som už hovoril, tak ich držte v spánku v rukách proste a máte vybavenko. Že vraj z levelu 1 sa viete dostať do tzv. The Hub, o ktorom môžem natočiť tiež video, ak dáte komentár a napíšete tam The Hub. No a to si natočím o tom potom video, o tom sa teraz rozprávať nejdeme. Že vraj v leveli 1 viete nájsť nejaké také ako základňa alebo osídlia, kde žijú reálni ľudia a obchodujú. Priezavé noční múry hovoria, že ak sa chcete dostať z levelu 1, stačí ísť dlhou chodbou rovno a potom sa proste dostanete do levelu 2. Či je to pravda, to neviem. V jednej hre, ktorá sa volá Escape the Backrooms, ktorej by som určite neveril, že je to tak, pretože je to taká zabugovaná hra a proste to podľa mňa úplne iný podľa real lore, musíte hľadať kľúče, kde potom otvoríte trezor a dostanete sa tam, ale podľa mňa je to úplné hovno. Pokiaľ túto entitu nenaštvete, alebo práve entita nie je hladná, je celkom ako v pohode. Ale keď je hladná a naserete ju, no tak ako je už Backrooms zvykom, ste v úplnej prdeli. Upozorňujem, nasledujúci obsah není vhodný pre slabé povahy. No a keď už ich teda naserete, alebo sú hladní, tak sa za vami rozbehnú. A keď vás chytia, tak nie, že vás zabijú, ale oni zvlieknú z vás kožu. A potom si ju na seba nasadia. Ale to nie je tak, že by si ju nasadili, aby zmliatli nejakého nového typka. Alebo hocikoho. Nikto vlastne nevie, prečo to robia. Smilers. Hovorí sa, že sú hlavne v leveli 2 a 3, ale vieme na nich naraziť aj v iných leveloch. Milujú tmu, ale za to neznášajú svetlo. Takže ako som hovoril, baterka sa v tomto leveli hodí. Sú často v tme, takže ich väčšinou vidíme iba tak, že sú to dve žiariace oči a úsmev. Videli ich vlastne ešte niekto inak? Smilery sa vám väčšinou vás ignorujú, ale viete ich ľahko nalákať na seba, keď na nich napríklad zasvietite, že? Takže ak ho uvidíte, rýchlo zhasnite baterku, svútnite sviečky, vypnite televízor, vypnite mobil, proste všetko. Inak proste na vás pôjdu. Pýtate sa, ako zabíja vlastne ksicht? Však je to ksicht. Ja neviem, nenašiel som to ani na Wikipédii, ani v Wikifandom, takže fakt neviem. Podľa oficiálnej Wikipédie je tam zase samozrejme aj Hound, čo si ja samozrejme vôbec zase nemyslím, ale tak keď je to Wikipédia, tak to asi bude pravda. Hound je vlastne pes, už som to hovoril v minulom videu, pozrite si to. Objavuje sa tam tzv. Dueler. Proste tak sa to píše, D-U-L-L-R. Teraz vám o ňom niečo poviem. Je to humanoidný tvor. Ak počujete podozrivé zvuky, škrabanie, šuchtanie, proste sa nepribližujte k steniam, pretože on z ich predpokladane vyjde. Keďže toto video je fakt krátke, aj to minulé video bolo fakt krátke, no tak vám poviem niečo o leveli 2. Je to vlastne kópia levelu 1, akurát, že je úplne iný. Chodby sa premenili na viac klaustrofobikovejšie. Proste sú viac klaustrofobické. No a po bokoch môžeme vidieť trubky. Občas, ale iba fakt zriedka, môžeme nájsť dvere. Ale tie sú samozrejme, že zamknuté, takže sú aj tak na dve veci. Jo, a je tam teplo ako svinia, a keď myslím teplo, tak myslím dobrých 30 alebo 40 stupňov. Jo, a proste v kuse tam počuť zvuky proste takých tých klasických trupiek, proste to tam v kuse počuť. Je tam strašne veľa enty, takže ich menovať nebudem, ale tak je tam napríklad Smiler, ten sa tam je asi najčastejší. Potom je tam ten Skin Stealer a ešte jeden Houndi. No proste keď niečo uvidíte, tak sa predpokladane zase v prdeli alebo proste bežte. Proste dajte run, najväčší run v vašom živote, proste maratón, run a proste utekajte. Jo a taká zaujímavosť, že level 2 je posledný level, z ktorého sa viete noclipnúť priamo z našej reality. Je to 0. level,
jednotka a táto dvojka. Taktiež sa viete dostať z levelu 1. A taktiež už z spomínaného The Hub. Napíšte fakt do komentárov, ak to chcete. No a ako preč? No, spomínal som tie dvere, že? No, tak nie úplne každé sú zamknuté, ale tak väčšina. Viete natrafíte na odomknuté a je tam exit. Natrafil som aj na teóriu, že keď pôjdete strašne dlho, tak nájdete proste dieru v stene. Napíšte mi teda do komentárov, ak chcete to video s tým Hub, a ja by som to The Hub spojil ešte s levelom 3, Electrical Station. Ale fakt, musíte to napísať, ja musím vedieť, že to chcete, pre mňa sú reálne komentáre cennejšie ako lajky a odbery, takže napíšte.